Prichádza Lukáš Morgoš. Poprosím, keby túto pán technik nastavil mikrofón tak, ako má. A Lukášom sme sa rozprávali pred chvíľočkou, povedal, že je z Belej a hráva tretí rok asi približne. No a Lukáško, povieš ostatné sám, ako sa ti to tak stalo, že si začal hrať na heligónku? V tomto veku chalani naháňajú loptu na ihrisku a nehrávajú na heligónke. Prečo ty si začal hrať? Si mi to páčilo aj... A co povedal, že by som to mohol skúsiť. No a ty si povedal, že aj detko má nejaké harmoniky doma. A aké harmoniky si videl, keď si bol chlapec? Čo si to obzeral? Čo to je za čudný nástroj? Čo to má? Aj heligónku má? Áno, aj akordeón. Aj akordeón. A tebe sa väčšmi páči heligónka? Čo nám pekného zahrať, Lukáško? Kamaráti, vy tak písali, že do boja nepláč mamila. Lukáš Morgoš vám zahrá tieto piesne a my budeme držať palce. Nech sa ti, Lukáško, dobre hrá. Yeah.